Ahojte, vítajte vo Starlande. Ideme robiť dnes papanie pre vtáčiky. Pripravili sme si na to bravčovú masť nesolenú. Takto sme si ju roztopili. Potom, čo tu máme? Formičky. Semienka. Nožničky. A zuzy. Stužky. A pomičky. A stužky na čo potrebujeme? Na zavesenie tých papaní. Môžeme si dať s kvietkami. Ja by som chcel tiež s kvietkami, ale modrými, no tie sú pre chlapcov, že? Ešte dám. Teraz vložíme tú stužku, ktorú si takto pekne preložíme, aby bolo také pekné. Pridáme trošku zrna a ono, keď to stuhne, tak to zavesíme na strom, dobre? A vtáčiky si to budú ďobkať. Poďme, Domčo, mi už robiť tu na tieto formičky. Tam. No, polož to tam. Takto to vyzerá, tak vyzerajú krúžka. Ja mám želným krúžka. Formičky máme naplnené, teraz to Poďo, všetko je tu vyliata voda. to poupratujeme, dáme to na tacku a dáme to vonku na terasu. A ukážeme to mamke. No jasné. A otcovi. My sme sa o vtáčiky postarali, dúfame, že aj vy. A ďakujeme, že naše videá pozeráte. Ahojte. Ahojte.